expert prichádza. Ideme za hlasom. Áno. A vidím, že sme trafili. Áno, trafili ste na nás, takže my sme tu tí trapení, však? Vítam ťa, Eliško. Ďakujem veľmi pekne. Kde sú ďalší experti? Ďuro s Jožom vyšli z trafiky a obzerajú si krabičku cigariet. Ty pozri, čo toto je, že škodí zdraviu. Kurník šopa, na lopatu to nenapíšu. Hovorí manžel, tak svoju životnú úlohu som splnil. Postavil som dom, stromy už dávajú plody a splodil som strašne múdreho chlapca. Manželka sa usmeje, hovorí, ale. Tak dom ti postavili murári, stromky zasadil detko a ten syn, škoda slov. Vieš, ale posunul latku vyššie až